Svet je plný rovnakých ľudí. Prečo aj napriek tomu chcú byť inými ako ja? Či nemám strach? Nie, nemám. Vychádza. Napĺňa ma energiou a odhodlaním vykročiť. Nemať strach. Ja mám len trošku viac otázok. Rovnako cítim, rovnako vnímam, len možno trošku menej o tom počujem. Svieť, aj keď nie vždy si tam, kde predsa ešte len môžeš byť.